Čaute, pociťujete pri cvičení bolesti v krížoch? Tak sleduj toto video, v ktorom si ukážeme, ktorým cvikom sa vyvarovať a ktorými cvikmi ho nahradiť. Brúšaky. Pri tomto cviku sa zapája sval iliopsoas, ktorý keď je stuhnutý a skrátený, vytvára ťah na chrbticu smerom dovnútra. Takže brúšaky môžu bolesti chrbta len zhoršiť. Ako variantu môžeme použiť tento cvik. Láh na chrbte a striedavo vystierať nohy. Pri tomto cviku je záťaž na chrbát oveľa menšia, samozrejme, pokiaľ držíte kríže správne prilepené k zemi. Výhodou tohto cviku je, že sa nezapája len priamy brušný sval, ale celý brušný lis, ktorého posilnenie môže viesť k odstraneniu bolesti v krížoch. Pri problémoch s krížami nie je moc dobrá varianta robiť mŕtvý ťah úplne zo zeme, pretože v ňom pravdepodobne zle zapájate brucho a tým preťažujete spodný chrbát. Veľa ľudí si myslí, že pri mŕtvom ťahu si stačí dať opasok a kríže sú vyriešené. Lenže nie je to také jednoduché, aj keď si dáte opasok, treba vedieť správne dýchať do brucha a zatnúť celý brušný lis, aby sme znížili napätie na kríže. Ako variantu môžete skúsiť mŕtvý ťah zo zvýšenej polohy. Samozrejme s rozumnou váhou, ale s tým, že sa budete snažiť správne dýchať do brucha a aktivovať celý stred tela. Časom môžete postupovať do nižšej polohy a zvyšovať váhu. Pri príťahoch s veľkou činkou nastáva veľký tlak na kríže, pretože sme v predklone a váha nás ťahá smerom dopredu a dole, takže pri ňom ťažšie aktivujeme brucho. Ako variantu môžeme použiť príťahy jednoručkami, ale s hrudou opretou o lavičku. V tejto variante cviku znížime napätie na kríže, ale rovnako zapájame medzilopatkové svaly a široký chrbtový sval ako pri príťahoch v predklone. Je dôležité sa pri tomto cviku nezakláňať a neodliepať hrudník od lavičky, aby sme tlak na kríže znovu nezvyšovali. Mostovanie pri benči nie je pre chrbticu moc výhra, takže ak trpíte bolestiami v krížoch, vyhýbajte sa tomu. Veľa ľudí skúša variantu s vyloženými nohami na lavičke, ale tým si spôsobíte, že v cviku nie ste stabilní, takže sa pri ňom môžete ľahšie zraniť. Tlak v krížoch pri tomto cviku znišíme tým, že zatiahneme driekovú lordózu, alebo v prípade nižších ľudí podložíme nohy závažím. Leg press. Tento cvik je naprosto vylúčený pri bolesti v krížoch. Tým, že si tu dokážete naložiť dosť slušnú váhu, ktorá síce zo začiatku je celá na nohách, tak veľa ľudí pri ňom podsadza pánvu v nižšej polohe. Keď odlepíte pánvové kosti od lavičky, tak sa celá váha prenáša na vašu driekovú chrbticu a vaše platničky dostanú zabrať. Lepšou variantou sú výpady, pri ktorých na nohe vzadu naťahujeme ohýbače bedrového klubu a na prednej nohe zapájame nielen predné stehno a hamstringy, ale aj zadok, ktorý býva veľmi často oslabený a spolu so skrátenými flexormi bedrového klubu spôsobujú bolesti v krížoch. Takže sme si ukázali 5 cvikov, ktoré nerobiť v prípade, že vás bolia kríže. Ak sa vám video páčilo, lajkujte, zdieľajte a nezabúdajte, cvičte zdravšie, tvrdšie a regenerujte rýchlejšie.